Dobrý deň prajem všetkým, ktorí ste sa dostali k tomuto videu. Máme polovicu januára, celý Prešovský kraj, a teda nielen Prešovský, je zahalený pod snehom, takže turistiky a cestovania je momentálne pomerne menej. Na druhej strane mám viac času na strihanie videí a rôzne domáce práce, takže konečne po dlhšom čase prichádzam s novým videom. V lete a na jeseň minulého roka som si dal kratšiu pauzu od tvorby videí, aj preto, že som sa chcel primárne zamerať na samotné cestovanie, turistiku. Zbieral som nejaký nový foto a videomateriál, ktorý dúfam, že už v najbližších mesiacoch použijem na tomto kanáli. A zároveň som mal možnosť prehodnotiť, alebo teda pouvažovať nad tým, kam chcem tento kanál Cestujem po Vyšehradskej štvorke ďalej nasmerovať. No a keďže cestovanie pre mňa nie je len o nejakom objavovaní nových miest, zážitkoch a užívaní si prírody, ale takisto o vzdelávaní. Veď sami dobre viete, že každé navštívené miesto je zdrojom obrovského množstva poznatkov o histórii, kultúre, architektúre alebo aj o nejakých regionálnych tradíciách, zvykoch alebo miestnej gastronómii. No a povedal som si, že chcem to zdieľať s vami, chcem, aby aj vy ste aspoň takouto formou, online formou videí mali z toho cestovania takisto nejakú pridanú hodnotu. Dozvedeli ste sa možno nejaké nové informácie, nové poznatky, nové znalosti, ktoré vám nedá žiadna škola. A povedal som si teda, že nech to cestovanie nie je iba o zábave, o zážitkoch, ale aj o poznaní. A preto som si, keďže prišiel tento nový rok a s ním nové cieľa, nové výzvy, povedal, že vytvorím tu na YouTube takú sekciu alebo zoznam, nazvem to jednoducho a výstižne Cestovateľská škola. Ak sa všetko podarí, malo by ísť o sériu videí, ktoré budú akýmsi komplexným, stručným sprievodcom alebo videobedekerom, ktorý predstaví zoskupenie týchto štyroch krajín Vyšehradskej štvorky, teda Česko, Slovensko, Poľsko, Maďarsko, v nejakom takom komplexnejšom prehľade z rôznych uhlov pohľadu, z prírodopisného, geografického či historického hľadiska. Čiastočne pravdepodobne zabrnem aj do nejakých politických a ekonomických aspektov, alebo teda míľnikov, pretože ono to s tým súvisí. No a pevne verím, že aspoň trošku malou mierou sa pričiním o to, aby tento stredoeurópsky región bol viac známy, aby boli viac vyzdvihnuté jeho prvenstva, jeho príbeh, jeho úloha a jeho význam v celom európskom meradle. No a ako lepšie začať, ako povedať si ako, kedy a prečo toto zoskupenie vzniklo. Takže poďme na to. Vyšehradská skupina nebola vždy štvorkou, pôvodne išlo zo skupenie trojice štátov, Poľska, Maďarska, Československa. Vtedy nazývaný Vyšehradský trojuholník sa premenoval na Vyšehradskú štvorku až v roku 1993 po rozdelení Československa na dve samostatné republiky. To skupenie už malo vtedy nejaký ten piatok za sebou, nakoľko oficiálne vzniklo 15. februára 1991 na tzv. Vyšehradskom kongrese, na tzv. druhom Vyšehradskom kongrese. Kongresu sa zúčastnila trojica štátnikov, maďarský premiér Jožef Antál, prezident Poľska Lech Walesa a československý prezident Václav Havel. Toto trio podpísalo zakladajúcu alebo signatárskú zmluvu, ktorou bola oficiálne obnovená stará stredoveká spolupráca Vyšehradskej skupiny. Podobná cezhraničná spolupráca sa v tomto stredoeurópskom regióne prehlbovala už v 14. storočí. Vtedy bolo potrebné čeliť rôznym regionálnym hrozbám, či už vojenským, hospodárskym alebo nejakým spoločenským. A traja králi pochopili, že práve prehlbenie takejto regionálnej spolupráce v rôznych oblastiach im môže pomôcť čeliť nielen vnútorným, ale aj vonkajším problémom, pretože doba bola dynamická, stredovek bol plný vojen a na každé z týchto kráľovstiev číhali aj susedné ríše alebo susedné impéria, ktoré si robili záľuž na nejaké nové územia, prípadne na nejaké nové suroviny. V roku 1335 sa v meste Vyšehrad uskutočnil kongres, alebo nazvime to rokovania, medzi kráľom Karolom I. z Anžu, to bol vtedajší uhorský kráľ, medzi poľským monarchom Kazimírom III. A českým kráľom Jánom Luxemburským. Trojica vládcov, alebo ak chcete štátnikov, sa stretla za účelom podpisu rôznych obchodných, hospodárskych a vojenských dohôd. Dohodli sa aj nejaké sobáše medzi členmi vládnúcich rodov v Poľsku a v Česku. Na fotkách vidíte hrad, kde sa tento kongres uskutočnil. Je to tzv. Felegvár, alebo ak chcete v slovenčine Horný hrad, niekde uvádzané aj hrad na Hornom kopci. Išlo o jedno z vtedajších sídel uhorského kráľa Karola I. z Anžu.
Kto by ste sa chceli pozrieť do tohto hradu, tak odporúčam, ja som tam bol v roku 2019, ale expozícia a interiér, vybavenie a nádvorie sa veľmi nezmenili, alebo možno vôbec. Na fotke vidíte panoptikum s figurínami, ktoré zobrazuje, ako tento kongres mohol prebiehať, aj keď podľa fotiek by sme mohli povedať, že skôr išlo nejakú hostinu alebo tancovačku, tak podstatné je, že napriek tomu, čo už tam tí králi za zatvorenými dvermi robili, tak výsledkom boli spomenuté dohody. Bohužiaľ, spolupráca Vyšehradskej skupiny trvala zhruba len do konca 14. storočia, pretože na konci tohto storočia Habsburgovci začali gradovať svoju expanzívnu politiku a tá viedla až k obsadeniu niektorých území na území vtedajších troch kráľovstiev, uhorského, českého a poľského. Aj keď to už na konci 14. storočia, respektíve na začiatku 15. storočia vyzeralo, že regionálna spolupráca v tomto stredoeurópskom kúte je mŕtva a oficiálne podpísala svoj závet, tak opak bol pravdou. Osud to zaradil inak. Na začiatku 90. rokov sa trojica zmienených krajín opäť začala spájať. V roku 1991, ako sme si povedali, vznikla Vyšehradská skupina, ktorá nadviazala na túto stredovekú spoluprácu, mala viaceré ciele. Tu by som chcel vyvrátiť jeden mýtus, ktorý som viackrát zachytil, či už niekde na internete alebo v diskusných reláciách, šíria to aj niektorí politici alebo niektoré médiá, najmä tie alternatívne, že Vyšehradská skupina, alebo ak chcete Vyšehradská štvorka, vznikala ako nejaká protiváha voči západnej Európe alebo protiváha voči Bruselu. Nie je to pravda. Zakladajúci členovia, spomínaný Havel, Walesa a Antal a ich týmy prišli s myšlienkou prehlbenia regionálnej spolupráce, posilnenia obchodu, chceli sa spoločnými silami lepšie vysporiadať so socializmom, chceli viac nastoliť ten systém tých liberálnych ekonomík. A čo bolo základné, tak nejakou ústrednou myšlienkou, ak by sme to tak nazvali, bolo spoločný postup pri procese integrácie do európskych štruktúr a do Európskej únie. Podľa niektorých aj do NATO. Takže tu by som chcel vyvrátiť ten mýtus, s ktorým ste sa možno aj vy stretli, ktorý je doteraz šírený, že Vyšehradská skupina má byť nejakou protivahou. Nie, išlo skôr o budovanie partnerstiev a celá tá Vyšehradská V4 alebo V3 alebo potom V4 chcela byť skôr nie opozíciou voči tomu Bruselu, ale skôr partnerom, ktorý bude spoločne posilňovať tú európsku integráciu, tú európsku spoluprácu. Ono to tak zo začiatku aj fungovalo, neskôr prišli prvé problémy a prvé veľké skúšky pre Vyšehradskú štvorku. V roku 1994 sa teda k moci dostal na Slovensku Vladimír Mečiar a ten sa stal neskôr kvôli svojmu údajnému spôsobu vládnutia prekážkou pre Európsku úniu. A ono to neohrozovalo len slovenskú integráciu, ale aj integráciu celého spolku. Zároveň tu prišli nejaké faktory, ktoré medzi touto skupinou V4 vyvolávali skôr súťaživosť ako partnerstvo. No ale dlho to našťastie netrvalo, pretože v roku 1998 sa podpísal obnovujúci dokument po páde Mečiara, alebo teda po konci vlády Mečiara sa podpísal obnovujúci dokument, ktorý opäť prehlbil spoluprácu a znova sa naštartovali tie úzke prepojenia, tie úzke obchodné procesy. Aby som ešte podotkol, nešlo o politickú spoluprácu, takisto aj ekonomickú. V roku 1993, konkrétne v marci, bola založená tzv. CEFTA, bola to dohoda o voľnom obchode. Išlo o zónu voľného obchodu medzi členskými krajinami, teda medzi Poľskom, Slovenskom, Českom a Maďarskom. Neskôr prichádzali ďalšie balkánske krajiny. Účelom CEFTA bola nielen zóna voľného obchodu, ale aj taká nejaká príprava na to, ako funguje obchod v Európskej únii, ako tie ekonomické hospodárske vzťahy sa tam vedú. Takže uvoľňovanie tých ekonomických bariér, prekážok a, ako hovorím, stále posilnenie spolupráce. Integračné snahy zo skupenia V4 priniesli svoje ovocie a boli v roku 2004 naplnené. 1. mája tohto roku sa každá zo 4 členských krajín stala súčasťou Európskej únie. Spoločným vstupom sa spolupráca V4 neskončila, práve naopak pretrvala ďalej. Napriek tomu, že postupne sa začali
kopiť nejaké kritické názory o tom, že stráca svoju politickú silu, tak aj v tomto prípade hovorím, opak bol pravdou. Ono podľa mňa sa len presunulo ťažisko jej záujmu z nejakých politických aktivít do iných oblastí, napríklad do posilenia energetickej spolupráce, do budovania cezhraničnej infraštruktúry, ktorá tu po socializme nebola veľmi dobrá, alebo do vzájomného rozvoja alebo vzájomnej podpory rozvoja cestovného ruchu medzi 4 štátmi. Dôkazom, alebo teda ukážkou toho, že tá spolupráca fungovala aj po vstupe do EÚ, je aj zakladanie rôznych inštitúcií a fondov. Napríklad v roku 2000 vznikol Medzinárodný vyšehradský fond, ktorý mal za cieľ podporovať rôzne kultúrne a vzdelávacie alebo nejaké vedecké programy. Fond financuje rôzne granty a štipendia pre umelcov, vedcov, akademikov alebo nejakých ľudí z mimovládneho sektora, ktorí vykonávajú nejaké občianske aktivity. Od založenia fondu v roku 2000 bolo podporených vyše 4000 grantových a viac ako 2000 mobilitných programov, takže môžeme si povedať, že táto inštitúcia plní naďalej účel, aj napriek tomu, že nemá nejakú veľkú politickú váhu alebo nie je na očiach viditeľná v médiách. A ďalšou ukážkou toho, že Vyšehradská skupina úzko spolupracovala aj v predošlej dekáde, bolo ohlásenie vzniku Vyšehradskej bojovej skupiny v roku 2011. Tejto iniciatívy sa chopilo hlavne Poľsko, ale samozrejme, že ďalšie krajiny V4 neváhali. Vznikla táto skupina, jej cieľom bolo organizovať nejaké spoločné vojenské cvičenia. No, aby sme si ešte povedali z nejakých takýchto inštitúcií a organizácií, ktoré vznikali cezhraničné, tak v 2016 vznikol Vyšehradský patentový inštitút VPI, ktorý poskytuje stredoeurópskym užívateľom patentov ochranu ich duševného vlastníctva a uľahčuje im prístup do medzinárodného patentového systému PCT, takže aj takto asi 4 krajín medzi sebou vypomáha dodnes. Čo sa týka Vyšehradskej štvorky, spolupráca úzko prebieha aj v súčasnosti v tejto ďalšej dekáde 2020 až 2030. Opäť hovorím, aj tu sa dá vyvrátiť znova tento mýtus, ktorý neviem z akého dôvodu sa v období tesne pred a po pandémii rozšíril, že Európska, teda V4 má byť nejakou opozíciou voči Bruselu. Poviem na záver už len toľko, že môj osobný názor, že sú to také politické a mediálne možno nejaké divadlá na oslovenie voličov alebo na vzbudzovanie nejakých vášní. Ja osobne si, aj keď opticky tá V4 politicky možno slabne a už nemá takú váhu, akú mala, ja si však myslím, že práve jej posolstvo, jej hlavný odkaz aj funkcia je v tom občianskom sektore a tam, aby sa posilňovala tá spolupráca medzi vedcami, študentmi, ochrancami prírody, oblastnými organizáciami cestovného ruchu, možno medzi aj športovcami a podobne. Toto všetko funguje, projekty fungujú, takisto Medzinárodný vyšehradský fond ďalej pokračuje vo financovaní rôznych výmenných pobytov a štipendií, takže spolupráca je dobrá. Keď si zoberieme význam V4 v tejto dekade, spočíva, čo sa týka aj cestovania samotného cestovného ruchu v tom, že napríklad program Interreg, ktorý financuje z eurofondov rôzne projekty cezhraničnej spolupráce, tak práve vďaka tomu, že V4 alebo tie regióny z V4 žiadajú o tie projekty, tak tým pádom, že to je cezhraničná spolupráca, tak majú aj lepšiu šancu kooperovať pri získavaní dotácií a potom pri realizácii samotných diel, stavieb alebo nejakých opravy pamiatok. Takže čo sa týka mňa, význam V4 je stále veľký, stále má toto zoskupenie čo ponúknuť a kto má na to iného pohľadu, tak tomu odporúčam v rámci možností časových, finančných a neviem akých začať cestovať po rôznych regiónoch, chodiť na rôzne podujatia a spoznávať, pozrieť sa do zákulisia toho, ako to funguje medzi ľuďmi, lebo jedna vec sú nejaké mediálne a politické vystúpenia, vyhlásenia, a druhá vec je reálny život medzi ľuďmi, kde ozaj tie štáty a tie ich národy a menšiny a etnika spolupracujú dosť úzko a dovolím si povedať, že tá spolupráca graduje stále viac a viac, takže myslím, že V4 aj po viac ako 30 rokoch má stále svoje opodstatnenie a až bude napredovať a bude mať našľapnuté k tomu, aby písala svoj úspešný príbeh minimálne ďalších 30 rokov, no nie ako politická opozícia voči Bruselu, ale ako zoskupenie bratských národov, v ktorom turisti, umelci, vedci
športovci, študenti, podnikatelia, aj zamestnanci odchádzajúci za prácou za hranicu tvorili inšpiratívny a úspešný príbeh nezávislého regiónu žijúceho po boku európskych partnerov.